podujatia, tohto festivalu, aby sme vás prišli pozdraviť, toto sme priatelia Popfestu, Dušana Drobného a všetkých ostatných. To sú naši československí levy, to je združenie českých, slovenských umelcov, modeliek, hercov, spevákov a všetkého, čo toho, čo životnice dosiahli. Cieľom dnešného večera je oficiálne medzi nás prijať a členku tohto zoskupenia herečku Janku Hubinsku. Vítam ju znali našu finalistku Miss Modelo The World 2015 Ninu Friolu, ktorá potestuje o party do Číny. Janka, vítaj medzi československými levmi! Československí levy, že sa mohla rozšíriť túto radu práve tu v Piešťanoch na Lodenici. Nádherná akcia, krásne sa bavte, prajem pekný večer a celý víkend. Ahojte! Vítaj medzi nami! Dnes, asi pred 5 minútami, som sa stala členkou československého leva Oklančák Show Sport Team a veľmi sa na to teším, lebo športovec som ja obrovitanský, bojovník som ešte väčší, síca ešte stále som, doma mám tiež niekoľko mačičiek, takže je to dobré, hrá to všetko do kariet, takže teším sa na spoluprácu.